natrieť, kto chce mlieko ešte? Nemusíš natrieť, to vieš natrieť sama, kto chce ešte mlieko? Že ma musíte vyobstruovať. Nemusím vyobstruovať, ja ti mám pripraviť jedlo na stolik a natrieť si sama. No to dobre, fajne. Kto chce mlieko ešte? Ja. Chceš mlieko? Nech sa páči, kto chce ešte mlieko? Urobíš? Ja som sa toho bála, ale dobré. Dobre to. Tým, že je farmárka týždňa, trošku je stúpala asi hlava do slavy, si asi pomýlila realitu so s nejakou, neviem, galaxiou niekde vo vesmíre, kde žije možno tak ona. To je Ježibaba toto. Táto Ježibaba je. Oni majú čerstvé palacké, my tu žijeme posuchy. A jak ona povedala, že do jaké tvrdé mám tie tóny, jak to je možné. Po všetké tvrdé som jej tam dal. Všetky tie najtvrdšie palacké som jej tam dali aj. Hovorím, tam je tu budeme žrať posuchy a ty budeš ono. Rozprávať, že by si ti na tierku natrl na chleba, odpadol som aj. Odpadol som, ty sám Bohu ti hovorím. Natrí mi na tierku na chleba. Na pásku. Táto ďabelná je, táto je taký ďabelná, že